Tešíš sa na nový Elder Scrolls? Hráči už čakajú od toho prvého, nič nehovoriaceho teaseru, toho, čo nadchol len tých najviac naivných fanúšikov loading simulátorov od Bethesdy. Odtedy nám Todd Howard hodil Starfield, hrou, ktorá mala byť novou érou, novým začiatkom pre Bethesdu, postup technológií a nových úžasných zážitkoch v neexistujúcich svetoch, ktoré my tak milujeme. Ale namiesto toho nám dal trošku prikrášlenú grafiku, ale gameplay, animácie a technológiu ako z roku 2002. A samozrejme nezabudol na loading za každými dverami. Ale reálne, len ďalší recyklovaný korporát pokus, viac loadingov než obsahu, viac prázdna než vo vesmíre. A Fallout 76? Radšej preskočíme. Nie každá trauma si zaslúži byť znovu otvorená. Ja teraz môžem iba s plačúcou dušou spomínať na to, ako keď som zapol prvýkrát Skyrim a keď som videl tú voľnosť, tie možnosti, tú nádhernú grafiku, pričom mi počítač horel ako jadrová bomba, ktorá mohla čoskoro spôsobiť nový vojnový konflikt. To boli časy. Bola to revolúcia, my sme vtedy verili, že Bethesda je naozaj obrovskou spásou pre herný svet a nemôže nás nikdy sklamať. No a potom prišiel rok 2024 a s vydaním Starfieldu. Bol to 2024, keď nie, tak sa opravím. Dobre, Starfield vyšiel v roku 2023 v septembri. Kľud, opravil som sa, už to viem, už je to v poriadku. Starfield. Krajší kabátik pre muzejný exponát. Animácia jak z roku 2010, svet bez duše a každé dvere sú ruleta s tvojou trpezlivosťou. Tak sa vážne pýtam, ako si vážne myslíte, že bude vyzerať nové Elder Scrolls, keď to nedokázali ani v roku 2025? A to je miesto pre vaše komentáre, váš názor. Napíšte mi dolu pod video, čo si myslíte, ako bude podľa vás vypadať nové Elder Scrolls. Ja osobne už ilúzie o novom Elder Scrolls alebo čímkoľvek od Todda Howarda a Bethesdy nemám absolútne, hej? Veď aj ten Skyrim, on teraz vyzerá epicky brutálne jedno s druhým, ale nie vďaka vývojárom z Bethesdy, ale vďaka hráčom, ktorí si sami tú hru dokončili. Nie vývojári, ale hráči. Hráči, ktorí tú hru milujú. A vieš ty čo? Nové Elder Scrolls nebude žiadna revolúcia. Nebude lepší než ten Skyrim, ktorý ty teraz hráš s tými 120 modmi. Vôbec nie. Nie. Bethesda vydá nové Elder Scrolls, vydá len jeho planú kostru a povie: hráči, buďte takí dobrí, dokončite si to, dobre? Ale nezabudnite nám zaplatiť, hlavne to je dôležité, hej? Žiadne pirátenie, zaplatiť. A potom si to môžete kľudne dokončiť, jo? My máme hotovo. Done. Počkaj, nie. Dostali sme super nápad. My nové Elder Scrolls vydáme na mikrovlnku. Tak ako sa to ostatne deje aj so Skyrimom. Ten si zapneš fakt všade. Pretože museli vydávať milióntú edíciu, aby z toho vyžmykali, čo sa len dá. A to ti už o takom hernom štúdiu ako takom značí už iba jediné. Na čo sa snažiť, keď nám to tí ľudia aj tak zaplatia? Vieš čo, ja nepotrebujem tomu veľa, ja nepotrebujem grafiku, ktorá mi rozstaví moje očné bulvy a z môjho počítača spraví jadrový reaktor. Nie. Ja chcem živý svet, kde tvoje rozhodnutia majú veľký dopad na to, čo sa deje okolo teba. Nie len tak, že prejdeš sa po meste a započuješ niečo, čo si kedysi spravil v nejakom random dialogu medzi dvoma NPCčkami. Ja myslím fakt, že veľké zmeny. Chcem stretávať na potulkách svetom obrovské vojnové konflikty. Nie 2 versus 3 lupiči jedno s druhým, ale vojnové konflikty, kde sú fakt, že obrovské battles, ktoré si možno pravdepodobne spôsobil ty nejakým debilným rozhodnutím. A toto sú tie dopady, ktoré chcem, aby také obrovské RPGčko, ako je Elder Scrolls, malo. Veď Baldur's Gate to dokázalo. Takisto chcem kúzla alebo schopnosti, čokoľvek, aby samé so sebou interagovali, keď ich nejakým spôsobom skombinuješ. Napríklad hodíš niekde flaštičku s jedom, potom tam drbneš fireball a spôsobíš veľký výbuch. Alebo strelíš bleskový šíp do vody a zrazu sa voda zelektrizuje a zabije tak tvojich nepriateľov. Toto chceme. Chceme NPCčka, ktoré sú poháňané AI-kom, aby rozumeli všetkému, čo mu povieš cez mikrofón. Braško, to je vec, ktorú dokázal ukrajinský modder pred 2 rokmi. A funguje to krásne. A vážne by som si prijal, aby som
v tom príbehu, v tom svete. Nebol nejaký vyvolený, ktorý má spasiť celý svet. To ma nezaujíma, brácho. To som videl 100 000 286,3 krát. Ja chcem byť obyčajný týpek, ktorý si sám nalajnuje nejakú cestu, podľa ktorej pôjde a svet okolo neho sa bude rozvíjať, veď vy nám dáte obrovský open world, tak to využite v hráčov prospech, v hráčovú slobodu. Napíš mi do komentára, aké RPGčko, ktoré je teraz momentálne vonku, robí veci lepšie než Elder Scrolls a všetky Bethesda hry, ktoré doteraz vydali. Keď už sme pri tom, čo by sme chceli mať v novom Elder Scrolls, tak vás poprosím, čo keby ste nám dali animácie z roku 2025 alebo z 26, ja neviem, kedy tá hra vyjde. Dajte nám poriadne animácie v dialogoch. Nech tam tá postava nestojí jak vnutá, monotónne na vás nerozpráva a vy si musíte vlastnou fantáziou proste predstavovať, ako ten dialog proste brutálne prebieha. Praško, dneska už sú také technológie, že ty dokážeš veľmi jednoducho vytvoriť svet bez milión loadingov. Ja nemám chuť, ty kokos, ísť do nejakej cavey, aby som čakal 2 minúty na loading a keď tam proste dokončím nejaké veci a chcem z tej cavey výjsť na povrch, aby som čakal ďalších 10 minút, nech sa mi hra načte. Inak, Chefe, vedel si o tom, že keď mi dáš takto krásne odber a ešte si zaklikneš všetky upozornenia, tak ťa nebude čakať žiadny loading? Takže ak ťa loadingy serú rovnako ako mňa, tak mi tam ten odber pacni a ty mi to potvrdíš. Díkes. Naozaj chcem tak veľa ako hráč, ktorý si platí za hry? Za drahé hry? Milí moji hráči, priatelia, Chefe, sami si na toto skúste odpovedať, alebo opýtajte sa Ježiška, že hej, vieš, lebo teraz si možno povieš, že ten Kellins len frfle, ale hej, nemám naozaj náhodou dobré pointy, ktoré by bolo dobre sa tak trošku opýtať, vieš? Aj keď nedostaneš odpoveď. To je všetko, čo proste chceme od novej hry od Bethesdy, hej? Nie nejakú sci-fi na starom engine a s technológiami a hrateľnosťou ako z roku 2010. Pozri sa, Elder Scrolls prežije, ale len ako značka, logo, funkčná nostalgia. Hra? To už je len tieňom. Zvykli sme si, že nič nefunguje, že hry nie sú hotové, že vývojári mlčia a hráči mákajú za nich. Nové Elder Scrolls nevybuchne, nezlyhá, len bude ďalšia normálna fajn. Taká, čo bude ďalších 10 rokov recyklovaná stále dookola, ďalším novým vydaným balíčkom, kde pridajú pár skinov, ktoré si musíte zaplatiť. Hodia nám pár sekundový teaser, ktorý nám absolútne nič nepovie a ty z neho tečieš ako 13 na koncerte Luca Brasiho. A tá Bethesda vie, že áno, toto je náš psychologický plán, ako z teba dostaneme peniaze, pretože ti ešte chceme predať ten skin na ten krásny deadrický look, ktorý by si v normálnom, ideálnom svete získal len obyčajným hraním, ale na svete na Zemi 159 si ho budeš musieť zaplatiť. Hej, ja rozumiem, že sme vo svete, kde existujú ľudia ako Rachelka, Paflík, Sugar Daddy a títo ľudia sú nejakým spôsobom na internete validní a ľudia si ich proste idú. Ale ja verím, že tu na tomto svete sú aj normálni ľudia, ktorí premýšľajú a verím, že aj v tom korporáte a.k.a. Bethesda sú normálni ľudia. Nakopte tých debilov do rytí niekto, prosím vás, aby bol svet krajší, vieš. Thanos mal celý čas pravdu, ale to je na iné video a na inú tému, dobre? Toto nie je video, to je epitaf. A ak si to dopozeral do konca, tak gratulujem. To znamená, že si ešte neumrel znútra. Tak prosím ťa, zdieľaj tento epitaf. Nech sa to dostane ku každému. Nech sa na to nezabudne. A nech ešte môžeme zachrániť, čo sa zachrániť dá. Občas som fakt veľký optimista. Ale občas. Servus.